Ešte predtým, ako začnete meniť samotné stravovacie návyky pre stabilizáciu krvného cukru, možno z dôvodu nadváhy alebo inzulínovej rezistencie alebo akéhokoľvek iného dôvodu, odporúčam zaviesť do dennej rutiny tieto 3 kroky. Prvý, začnite spánkom. Nekvalitný spánok spôsobuje rozladenie hormónov, ktoré sú zodpovedné za sytosť a hlad. Pri nekvalitnom alebo krátkom spánku máme zvýšený hormón hladu a chuť na tučné a sladké jedlá. Pre kvalitný spánok odporúčam odstrániť telefón, počítač a televízor aspoň 2 hodiny pred spánkom z dosahu a ísť spať v čase do 23. hodiny. Je vedecky dokázané, že ak idete spať po tejto hodine, tak sa nezačnú uvoľňovať hormóny, ktoré sú zodpovedné za kvalitný spánok a vy sa tak ráno zobudíte unavená a nevyspatá. Doprajte si spánku aspoň 7 hodín, maximálne však 9. Pokiaľ máte možnosť, tak zabezpečte v izbe úplnú tmu a pokúste sa o neprerušovaný spánok. Práve krátky alebo prerušovaný spánok spôsobuje, že máme na druhý deň okrem rozladených hormónov aj málo energie a z tohto dôvodu sme náchylnejší na pojedanie rôznych sladkostí a rýchlych sacharidov počas dňa. Druhý krok, zastabilizujte si počet jedál na 3, zo začiatku maximálne 4 jedla. Ak máte stabilný počet chodov a už medzi tým nič nepojedáte, tak sa inzulín uvoľňuje len v potrebnom množstve a len toľkokrát denne, koľkokrát jete. A to je pre vás dôležitá správa, ak trpíte na inzulínovú rezistenciu. Pretože v tom prípade platí, že akékoľvek maškrtenie, aj sladký banán, kúsok čokolády alebo akékoľvek jedlo s obsahom sacharidov vám inzulín znova zdvihne do určitej miery. Ak chcete, aby sa stali bunky citlivé na inzulín a chcete spaľovať a nepriberať, potrebujete aktivovať opačný hormón glukagón. Je to hormón, ktorý pôsobí opačne ako inzulín. Ten sa aktivuje vtedy, keď inzulín spí. A inzulín spí vtedy, keď nezobkáme každú chvíľu, ale dáme telu čas na vytrávenie a vstrebanie živín z prijatej potravy. Preto sa oplatí natiahnuť čas medzi jedlami a napríklad na to myslieť aj pri poslednom jedle večer. Odporúčam posledné jedlo 3 hodiny pred spánkom s tým, aby do raňajok ubehlo aspoň 12 až 14 hodín. A tretí krok, pohyb po každom jedle. Toto je dôležitý krok, ktorý môže znieť ako klišé, ja vám teraz ale vysvetlím, prečo je tak dôležitý a najmä pri inzulínovej rezistencii. Ak sa nehybeme a len príjmeme energiu z potravy, naše bunky sú preplnené. Časom prestanú reagovať na ďalší prísun jedla, ktorý sa snaží inzulín doviesť do bunky. Existuje tu ale logické riešenie, ako to urobiť, aby telo využilo cukor z krvi adekvátne a v princípe je to aj veľmi jednoduché. Musíme mu urobiť miesto vo svaloch. A to urobíme tak, že ich pravidelne rozhýbeme. To znamená, po každom jedle sa aspoň prejdeme, alebo si dáme chôdzu do schodov, alebo urobíme krátku rozcvičku. Vďaka tomu sa prijatý cukor z potravy i hneď využije na energiu, alebo do svalovej a pečeňovej zásoby, ktorú sme fyzickou aktivitou, prípadne dlhšou pauzou medzi jedlami čiastočne minuli. Popri tom veľmi odporúčam zaradiť aj silový tréning, aspoň párkrát týždenne do svojho harmonogramu, takisto aj kardiotréningy, a to z ďalšieho logického dôvodu, pretože vďaka silovému tréningu si budete budovať svalovú hmotu, ktorá je ako špongia na cukor. Čím viac svalovej hmoty máte, tým viac cukru si môžete dovoliť, pretože to jednoducho efektívne využijete bez zbytočného ukladania do tukových zásob. Toto boli 3 základné tipy, ktorými by som začala, ak by som chcela získať svoju inzulínovú rezistenciu späť pod kontrolu a ešte sa aj postarala o správne spaľovanie. Čo sa týka úpravy stravy, k tomu sa dostaneme v ďalších videách, tak ma nezabudnite sledovať. Pokojne si video uložte, aby ste vedeli, čo máte robiť, ak chcete zmeniť svoju životosprávu postupne. Ak stále rozmýšľate, či sa aj vás týka inzulínová rezistencia, stále je k dispozícii krátky kvíz, ktorý som pre vás pripravila spolu s darčekom. Napíšte slovo kvíz do komentára a pošlem vám k nemu link do správy.